Čím lepšie pripravená dokumentácia, tým hladší bude jednoducho ten proces. Aj projektanti budú mať tzv. Prechodné obdobie. Toto obdobie bude trvať do 31. marca 2029. To je proces, ktorý sa bude stále vyvíjať a zákonodárca určite bude reagovať na potreby praxe. Znamená, že v podstate ten nový zákon prináša kopec praktických zmien a v podstate nejakých nových nastavení tých procesov. Projektant a ten architekt má veľmi výraznú zodpovednosť a výrazné povinnosti, ale zase aj výrazné oprávnenia. Vítajte pri ďalšej epizóde Modior podcastu, kde rozoberáme kľúčové témy zo sveta projekcie, architektúry a developmentu. Dnes sa pozrieme na zmeny, ktoré ovplyvnia každého, kto navrhuje alebo realizuje stavby. Nový stavebný zákon. Čo to znamená v praxi pre architektov, projektantov a developerov? Ako ovplyvní prípravu projektovej dokumentácie, povoľovanie stavieb či komunikáciu s úradmi? A najmä, ako sa na tieto zmeny pripraviť, aby procesy vo firme fungovali hladko aj po legislatívnej forme? Pozvanie do štúdia dnes prijal pán doktor Štefunko, odborník, ktorý sleduje zmeny v legislatívy z pohľadu každodennej praxe. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Štefunko, aký je hlavný cieľ nového stavebného zákona a čo bolo vlastne impulzom jeho vzniku? Impulzom toho vzniku bolo najmä to, že starý zákon bol prijatý v roku 1976, čiže už pomaly 50 rokov bol v praxi. Zákonodárca chcel priblížiť tento nový zákon novým trendom, zrýchliť proces stavebného konania, zapojiť do toho viacej profesí, najmä teda projektantov, ale aj stavebníkov, ale aj zhotoviteľov stavieb. Tento nový stavebný zákon má priniesť rýchlejšiu komunikáciu, má byť efektívnejší vo vzťahu k vydávaniu potrebných povolení zo strany stavebných úradov a celkovo má priniesť aj také posilnenie tej digitalizácie a komunikácie medzi jednotlivými účastníkmi konania a úradmi formou teda elektronickou. To sú také najdôležitejšie prínosy, ktoré má priniesť tento nový stavebný zákon. A on vlastne, kedy nadobúda účinnosť a koho všetkého sa vlastne dotýka? On už nadobudol účinnosť 1. apríla 2025, kedy zároveň došlo aj k zrušeniu starého stavebného zákona, a máme tu teraz ešte také obdobie, kedy niektoré procesy, ktoré začali podľa starého stavebného zákona, dobehnú podľa tohto starého zákona. Ale nové procesy idú v plnom prúde v podstate od 1. apríla 2025. Týka sa v podstate všetkých osôb, ktoré sa zúčastňujú na procese stavebného povolenia, respektíve vydávania rozhodnutia o stavebnom zámere. Týka sa stavebníkov, týka sa zhotoviteľov stavieb a najmä teda projektantov, lebo to ich postavenie je výrazne posilnené oproti minulosti. A ten nový stavebný zákon určite prináša množstvo zmien. Aké sú asi také tie najväčšie, tie najmarkantnejšie pre projektantov a architektov? Pre tieto profesie ten nový stavebný zákon je naozaj významný v tom, že on výrazným spôsobom posilňuje ich postavenie v procese v konaní so stavebným úradom, ale posilňuje aj postavenie vo vzťahu k stavebníkom. Ten projektant a ten architekt má veľmi výraznú zodpovednosť a výrazné povinnosti, ale zase aj výrazné oprávnenia oproti minulému a starému stavebnému zákonu. Mení sa aj samotný proces projektovej dokumentácie? Nepovedal by som, že sa mení proces ako taký, ako tá projektová dokumentácia je vždy výsledkom nejakej tvorivej činnosti toho projektanta. Ten stavebný zákon kladie dôraz na to, aby všetko bolo v digitalizovanej forme, čo ale dnes nie je problém, však v podstate všetci architekti, všetci projektanti fungujú hlavne teda v tom digitálnom a elektronickom svete a komunikácii. Veľká časť tej samotnej projekcie je určitá kooperácia medzi tými profesiami. Dotkne sa ich to nejakým spôsobom? V zásade významným spôsobom sa to dotkne najmä generálneho projektanta. To je taký nový inštitút, ktorý zaviedol stavebný zákon. Ten status generálneho projektanta vyplýva zo vzťahu medzi stavebníkom, ktorý si objedná generálneho projektanta na dodanie projektovej dokumentácie, a ten generálny projektant už potom následne si vyberá ďalších čiastkových dodávateľov projektových dokumentácií, tzv. Projektantov pre časti projektovej dokumentácie, a tam nastáva ten zlom, kedy naozaj si to musí dobre kooperovať tú spoluprácu medzi jednotlivými projektantami, ale aj medzi inými odborníkmi, ktorí sa podieľajú na príprave tej stavby v stavebnom konaní. Čo sa týka možno, že toho samotného povoľovania stavieb, niekedy to býva jednoduchšie, niekedy to býva komplikovanejšie. Teraz touto novou zmenou to ako vyzerá? Stavebný zákon, tento nový návrh zákona sa to snaží zefektívniť a zjednodušiť. Cieľom zákonodarcu bolo v podstate to, aby čo najviac takých tých drobných stavieb, ako ich poznáme, či už je to garáž, letná kuchynka, bazén, aby išli cez takú
cez ohlásenie stavby, čo je taký jednoduchší proces, nezachádza sa tam tak do detailov ani pri spracovaní projektových dokumentácií, nevydáva sa tam ani to rozhodnutie, ako my ho poznáme z minulosti, že stavebné povolenie, teraz je to rozhodnutie o stavebnom zámere. Čiže áno, účelom toho zákona čo najviac zefektívniť, zrýchliť ten proces povoľovania a čo najviac stavieb jednoducho pustiť bez potreby toho stavebného povolenia. Takže bude nahrádzať tento nový zákon klasické územné a stavebné konanie? On ho v podstate až tak nenahrádza, on hovorí o jednom tzv. Integrovanom konaní, ktoré je rozdelené na dve fázy. Tá prvá fáza, tak ako sme poznali, že to územné konanie pred stavebným úradom v podstate dneska vypadla. V tejto fáze sa nekoná vôbec so stavebným úradom. A tu je hlavne to silné postavenie toho projektanta, ktorý musí posúdiť projekt stavby, musí si zabezpečiť všetky súhlasné stanoviska dotknutých orgánov a dotknutých organizácií. Tu je vlastne gro tej činnosti toho projektanta. Čiže už nie na stavebnom úrade, ako sme to poznali v územnom konaní, ale hlavne činnosť toho projektanta, prípadne stavebníka. A oni musia medzi sebou, tí dvaja musia dokonale kooperovať a spolupracovať. Spomínali ste a dávali ste dôraz tiež na digitalizáciu spojenú s touto zmenou. Bude sa nejako meniť aj možno komunikácia medzi úradmi? Komunikácia medzi úradmi by mala fungovať po novom cez tzv. Informačný systém výstavby, ktorý je pod gesciou Úradu pre územné plánovanie a výstavbu. On už dnes funguje. Do toho systému si projektanti budú nahrávať jednotlivé projektové dokumentácie a ten systém automaticky im vyhodnotí, ktorý dotknutý orgán by sa mal k tomu vyjadriť. On to rovno pošle do elektronickej schránky príslušnému subjektu, ktorý už potom bude mať svoje lehoty na vyjadrenie a takisto odpovede budú chodiť do tej schránky, ktorú má pod sebou v podstate ten projektant, alebo teda stavebník. Čiže ten proces digitalizácie bude naozaj silný. Rozumiem. To znamená, že v podstate ten nový zákon prináša kopec praktických zmien a v podstate nejakých nových nastavení tých procesov. Možno, že čo všetko si v týchto procesoch bude vyžadovať tú zmenu pri ateliéroch a projekčných kanceláriách? Tie zmeny pre veľké ateliéry a veľké projekčné kancelárie by nemali mať také markantné zlé následky. Však dneska už veľká kancelária bežne funguje v procese digitalizácie na Slovensku aj v elektronickej komunikácii. Možno skôr menších projektantov sa to dotkne, pripraviť sa na to. Je veľa projektantov, ktorí nie tak úplne dokonale ovládajú tento systém Slovensko.sk a tak ďalej. Je to len o tej chuti naučiť sa to, pripraviť sa to, nie je to nič zložité. Aj projektanti budú mať tzv. Prechodné obdobie. Toto obdobie bude trvať do 31. marca 2029, kedy tie úrady ešte stále budú akceptovať aj tú listinnú podobu komunikácie. Takže možno, že bude alebo nebude treba, aby sa aj teda projektanti zaškolili v nejakých určitých softverových alebo metodických zručnostiach? Pokiaľ tí projektanti bežne pracujú v tejto sfére už dnes a komunikujú s tými úradmi elektronicky, tá miera zaškolenia pre nich nebude taká dôležitá. Oni to už dnes vedia. Skôr si to treba uvedomiť, že niektorí tí malí projektanti, ktorí možno menej komunikujú, možno majú nejakú asistentku, ktorá im to zabezpečuje, aby viacej do toho procesu sa snažili dostať. Bude to aj pre nich efektívnejšie, samozrejme, bez tých papierovačiek. Mali by ste možno že nejaké odporúčania pre projektantov, aby v podstate do tohto procesu tak nejako hladšie skočili? Určite, pokiaľ ide nový stavebný zákon, pripravovať sa na to, načítať si ho, zúčastniť sa možno nejakých seminárov, webinárov, nejakých školení, ale nebáť sa toho samozrejme a myslím, že tí projektanti nebudú mať s tým nejaký zásadný problém. Možno, že čo sa týka aj takého samotného časového harmonogramu, či to skôr môže niektoré fázy predĺžiť alebo skrátiť v podstate ten nový stavebný zákon? Účelom toho zákona je samozrejme všetko skrátiť a zefektívniť. Je to aj na tom projektantovi, ako dokonale si pripraví tie svoje dokumenty, tú svoju dokumentáciu, či už to bude projekt stavby, či už to bude stavebný zámer, s ktorým sa potom teda bude pracovať v tej fáze toho prerokovania stavebného zámeru. Čím lepšie pripravená dokumentácia, tým hladší bude jednoducho ten proces.
Bude sa meniť možno, že nejaká zodpovednosť toho samotného projektanta počas povoľovania stavby? Určite. Tá miera zodpovednosti je naozaj vysoká, hlavne teda v tej fáze, ktorú stále spomíname ako to staré územné konanie, keďže tam už nekoná stavebný úrad, tam jednoducho vyhodnocuje všetky aspekty, všetky faktory, ktoré sa týkajú stavby ten projektant. A tam je vysoká miera jeho zodpovednosti, lebo akákoľvek chybička sa môže odzrkadliť na tej zodpovednosti projektanta vo vzťahu k tomu stavebníkovi, ktorý si ho objednal na projektnú činnosť na stavbe. Už taká tiež dôležitá otázka na záver. Samozrejme s novým stavebným zákonom môžu prísť aj nejaké pozitívne alebo teda negatívne zmeny. A ako si myslíte, že to bude s tým nejakým konečným vnímaním tohto nového stavebného zákona? Ja verím tomu, že tento zákon, tak ako bol prijatý a vošiel do účinnosti, prinesie hlavne teda pozitívne zmeny, zrýchli to stavebné konanie, zrýchli všetky fázy konania, zrýchli aj realizáciu stavieb, jednoznačne definuje teda povinnosti a práva stavebníkov, zhotoviteľov stavieb, projektantov, stavby vedúcich. Samozrejme nejaké zmeny zákona už aj nastali, už je na stole dnes prvá novela, ktorá už je tiež účinná, ktorá priniesla nejaké také drobné zmeny, ale v tom pozitívnom zmysle, lebo aj ja po tom prvom prečítaní, druhom, treťom toho zákona som si dal nejaké otázniky k niektorým ustanoveniam, tie už sú v podstate teraz tiež upravené a tie také pochybnosti, ktoré mohli nastať pri tom prvotnom prečítaní toho zákona, sú jednoducho odstránené, ale samozrejme ten zákon to je proces, ktorý sa bude stále vyvíjať a zákonodárca určite bude reagovať na potreby praxe, či už z pohľadu projektantov, stavebných úradov hlavne, lebo musíme si uvedomiť, že v podstate každý zákon je tak dobrý, ako ho dobre aplikuje aj ten príslušný štátny orgán do praxe. Čiže vysoká miera zodpovednosti a profesionality sa čaká aj od tých pracovníkov stavebných úradov. Ja verím, že títo sú na tento proces dobre nastavení, budú pripravení a budú hlavne schopní stíhať tie veci, ktoré majú v lehotách, ktoré im ten zákon dáva. Lebo to je veľmi dôležité, aby tie procesy boli rýchle a efektívne. Samozrejme veľmi závisí od tých stavebných úradov v tomto prípade. Nový stavebný zákon je zmena, ktorá môže byť výzvou, ale zároveň aj príležitosťou, ak sa na ňu teda vedia firmy a jednotlivci poriadne pripraviť. Ako sme dnes počuli, dôležité bude upraviť hlavne interné procesy, porozumieť novým požiadavkám na dokumentáciu a naučiť sa efektívne komunikovať s úradmi v novonastavenom procesi. Ďakujeme pánovi doktorovi Štefunkovi za cenné rady a ak sa vám naša epizóda páčila, nezabudnite dať odber alebo like. Ďakujem za pozvanie.